Vitajte vo virtuálnej triede televízie Karanténa. Dnes sa budeme venovať žiakom, ktorých spája jedna vec. Prijímacie skúšky alebo maturita. Myslím si, že žiaden minister školstva nebol doteraz taký sledovaný, ako je ten súčasný. Všetci čakali, či budú maturity a prijímacie skúšky, alebo či nebudú. A ak áno, v akej podobe. Situáciu sledoval aj Jakub Byčan. Všetci stredoškoláci sa najprv tešili zo zrušenia písomných maturít. Čím dlhšie boli školy zatvorené, tým viac dúfali, že sa zrušia aj ústne. Pamätné pre nich ostanú slova ministra školstva. Maturita v školskom roku 2019-2020 pre všetky druhy stredných škôl. Gymnázia, stredné odborné školy, konzervatória, školy umeleckého priemyslu a stredné športové školy budú vyzerať nasledovne. Maturity prebehnú vypočítaním priemeru koncoročných známok v daných predmetov za všetky roky štúdia a v posledných dvoch ročníkoch sa rátajú do priemeru aj známky na pol rok. Priemer, ktorý sa končí do 0,5 v rátane, sa bude zaokrúhľovať nadol. Čo znamená teda, že priemer 1,5 bude znamenať výslednú známku 1 a priemer 2,5 bude znamenať výslednú známku 2 a tak ďalej, presne tak, ako to pri maturitách už bolo stanovené. Podobné situácie ako stredoškoláci boli žiaci posledných ročníkov základných škôl. Vyzeralo to tak, že budú aj zrušené prijímačky na stredné školy. Neskôr sa začalo uvažovať o online forme. Deviatáci z neistého zistili, že zrušenie prijímačiek pre nich nemusí byť až také výhodné. Mnohí prišli aj na to, že ich sen o dvoch rokoch prázdnin podľa knihy Verneho nemusí byť až taký dobrý. Boli aj takí, ktorým škola chýbala. Ak si niekto so žiakom myslel, že prerušením vyučovania sa začali prázdniny, bolo na veľkom omyle. Svoje o tom vie aj Alan Imamovič, ktorý sa v čase premiéry tejto relácie pripravoval na prijímacie skúšky na strednú školu. Ako uvidíte, radosť zo zatvorenia škôl vystriedala úplne iná emócia. Ahojte, tak ja som sa rozhodol, že vám poviem niečo o mojej aktuálnej situácii. Takže chytám sa na prijímačky na bilingválne gymnázium a nedávno som dostal od mojej školy mail. A teda píše sa tu, že prijímačky nakoniec budú. Čo ma teda úplne šokovalo, lebo čakal som, že prijímačky nebudú. Všetky ostatné školy totiž berú na základe priemerov. Takže keď som ja som podal prihlášku ešte vo februári, takže chvíľu som sa pripravoval, mal som aj nejaké doučovania, ale potom, keď vlastne sa povedalo, že prijímačky nebudú, tak som sa uspokojil s tým, že ma budú brať na základe priemerov a vôbec som sa nepripravoval. A asi pred týždňom som dostal mail, v ktorom sa teda píše, že prijímačky budú prebiehať online formou, a že ešte predtým obdržíme nejaké písomné zadanie, ktoré máme odoslať. Čiže ja vôbec neviem, čo bude v zadaní, pretože to sa tu nepíše, to má zostať až do poslednej chvíle zapečatené. Takže vôbec neviem, čo bude v zadaní, takisto vôbec neviem, akou formou budú prebiehať online prijímačky, či to bude formou nejakého videočetu, či to budeme vyplňovať na papier, na počítači. Som z toho vo vydržení. Učím sa, snažím sa učiť, kedy môžem, a dúfam, že to dobre dopadne. Držte mi palce, ďakujem. Naša spolužička na vlastnej koži pocítila nástrahy online skúšok. Pripravovala sa na klasické talentové skúšky, nakoniec však bolo všetko úplne inak. Prihlásila som sa na konzervatórium, štátne konzervatórium, na hudobno-dramatický odbor. Mala som aj prijímačky koncom marca. Keď teda nastala karanténa, tak sme čakali možno aj mesiac, kým nám prišlo z konzervatória, že sa teda budú prijímačky konať, teda nekonať. Takže si budeme musieť natočiť video a nie je to zlé, ale zase určite by som radšej išla na tie prijímačky. Tú druhú poznámku som dostala v polke apríla a mala som vlastne na to skoro 2 týždne, aj 3. Mala som tam mať niečo z herectva, tanec, spev, nejaké etúdy, próza, poézia, dve ľudové piesne a tanec,
jeden moderný a tiež ľudový. Teraz sa to veľmi zmenilo, pretože teda zmenšil sa náš repertoár. Nezmenil sa nejakým obrovským spôsobom, ale nie sú tam napríklad dialógy. Že tam nebude porota, určite teda budem mať menší stres, cítim zodpovednosť, ale určite nebudem taká vystresovaná ako na prijímačkách, keby som išla normálne. Maturantovi Ivanovi Masilkovi asi závidia všetci tretiaci na stredných školách. Najprv mu odpadli písomné a neskôr aj ústne maturity. Ivan má napriek tomu však problém, s ktorým sa ťažko vyrovnáva. 6. marca 2020 bol deň ako každý iný. Podotýkam, že bol piatok, takže každý sa ponáhľal zo školy domov. Ja som bol jedným z nich. Netušil som, že ten deň bude môjim posledným dňom strednej školy vôbec. Ale bol. Sprvu som sa kvôli tejto situácie bál maturít. Bál som sa, že sa doma vôbec nenaučím, že nenájdem vôľu učiť sa, preto máme predsa učiteľov. Keď však posunuli na maturity, písomné maturity, tak som bol nadšený bez seba. Keď ho týždeň na to zrušili, som skákal radosťou. Splanula vo mne iskrička nádeje, že takto isto skončia aj ústne maturity. Učili sme sa však aj naďalej, online formou. Bolo to veľmi ťažké. Aj keď to znie smiešne, predsa však sme doma. No presne to na tom bolo to ťažké. Ako som hovoril, už nemal som vôľu. Doma som nemal učiteľov, ktorí by ma do toho hnali a ktorí by chceli pre mňa len to najlepšie. Novinky ohľadom maturity som očakával deň čo deň a keď prišli, tak bol čas oslavovať. Ten moment som si potom však uvedomil, že možno nemám oslavovať, ale smútiť. Smútiť, že nás korona nielen pripravila maturity, ale aj o naše posledné dni v škole. Posledné dni, ktoré sme sa tak tešili na vychádzanie našej triedy, ktorá je obalená zelenou, veľkou zelenou stužkou, na predávanie maturitných vysvedčení, podávanie si rúk so všetkými učiteľmi, zástupcom aj riaditeľkou. Spoločne potom by sme všetci vyšli von zo školy a sadli si niekam na pivo, veď sme dospeláci. Toto sme bohužiaľ nezažili. Neskutočne sa však teším, že zažili stužkovú. A som aspoň rád, že teda dúfam, že niektorí z nás, že niektorých kamarátov ešte si získam, že si s nimi udržím kontakty aj naďalej. Taktiež sa teším, že mám samé jednotky z maturity. Poďme sa teraz pozrieť do zahraničia. Rebeka Petrášová študuje v Rakúsku a zistila, aká je tam situácia s ukončením školy. Pandémia koronavírusu si vynútila zmeny týkajúce sa prijímačiek a maturít aj tu v Rakúsku, no tých slovenských sa líšia. V Rakúsku sa prijímacie skúšky konať nebudú, čo na tunajšej pomery nie je nič zvláštne. V Rakúsku ani za normálnych okolností nie je potrebné robiť prijímačky, aby sa žiaci dostali na ich vysnívanú školu. Na gymnázia budú žiakov prijímať podľa ich priemeru známok a vysvedčenia. Niektoré školy majú prísnejšie pravidlá a prijímajú len žiakov so samými jednotkami, na iných neprekáža ani pár dvojok. Ústne maturity sa rušia a budú sa konať len tie písomné. Žiaci budú maturity písať vo väčších miestnostiach a vo viacerých menších skupinách. Termíny pre tieto skupiny si určí každá škola zvlášť. V našej virtuálnej triede zazvonil zvonec a ukončil dnešné vyučovanie. Všetkým, ktorí majú pred sebou nejaké skúšky, želám mne celej redakcie veľa šťastia. Na budúci týždeň sa na vás tešia naši mladší spolužiaci. Podľa rozboru hodín ich čaká slovenčina, chémia, pokus v laboratóriu, ale aj telesná výchova.
Lúči sa s vami Vicky Teisnerová. Ahojte!